Rádio Patria, rozhlas i televízia Slovenska. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Patria. Príjemnej piatnicovej večer žečíme vám z Košického štúdia, milé sluchači. Tíšet nás, že i na kinci 2. augustového týždňa ostávate s rádionovenami rusenského kolektívu redaktoriu. Do 20. hodiny je pre zvukovým pultí Martin Tomčík, pre mikrofóni Štefania Levkaničová. Ponúkame kurtej prehľad tém. Po novinách Košického rádia Patria povieme o pláni fondu Derevianoj Cerkovci u Haburín. Predstavíme tvorčísť Natálii Studenkovoj v prostorách PIT Dukľanského osvitného centra u Svidniku. PIT Dukľanský osvitný center u Svidniku i v časi letných dovolenok i vakácií dávať prostor na výstavu rôznych žánriev. Podporuje tak svedomosť autorov i dávať im možnosť sa predstaviť i širokomu areálu ľudí. Tot týždeň v prostorách centra odkryli výstavku Natálii Studenkovoj. O jej vklade do chudožňoj oblasti hovoriť spolupracovník rusenského kolektívu redaktoriu Tomáš Michal Babiak. Maľarka a dizajnerka Natália Studenková si narodila v Kyjeve na Ukrajine, kde započala i svoju artističnú dorohu na srednej umeleckej škole. Studium ďalej prodlžala na Akadémii technológií i dizajnu. Tu stričať veľa vyznačných fachovcov, ako vplyvnili, napriamovali jej tvorčosť. Veľa rokov robila v oblasti reklamy. Nyní žije i tvorí v meste Humene, kde po príchode na Slovakiu krásota prírody jej učarovala dávať impuls na rozvitie talentu, čo si ja odrazilo na jej roboti. Pri maľovaniu používa dakilko technik, jak akvarel, pastel, maľovanie na sklo i kombinovanú techniku. Jej obrazy žarať bohatými teplými, jasnými i lehkými barvami. Súť prožarované radostným pohľadom na svet, vyžarujúť optimizm tá pozitívne energii. Robiť so svetlom, tíňom v miahkým obrazi informoval fachovej pracovnej Katarína Grusová. Maľarka Natália Studenková okrem medzinárodných domašných výstav svoju tvorčosť prezentovala nelen na Slovakii, no i v zahraničiu, jak San Francisco, v Spojených štátoch i v inších krajoch. Výstava Natálii Studenkovej pod názvom Maľované spomíny v Pidukľanským osvitným centre u Svidniku potrvá do konca mesiaca august, kde je sprístupnená domašným ľubiteľom maľarstva i turistom, ako toho času mesto Svidnik navštevujú.